A prečo ste sa rozhodli prísť? Nejako ma to oslovila táto ponuka, na internete bolo to medializované. A z toho dôvodu viac menej, že mám aj rodinných príslušníkov, tiež ale profesionálnej armáde. A chcel by som tiež nejaký takýto výcvik základný realizovať, alebo aby ma to nejako posunulo vpred, lebo zadarmo, viac menej nie, že zadarmo, ale ešte mi za to zaplatia nejaké nové skúsenosti a proste nejaké pokročilé, hej, tréningové znalosti dostať nie je zle, z môjho pohľadu. Čomu sa venujete v súkromnom živote? V súkromnom živote som študentom a popri tom nejaké to športové dianie, hej. Môže to byť odrazový mostík možno do kariéry profesionálneho vojaka? Áno. Ja si myslím, že áno, určite áno. Keby ste mali celové to možno povedať. Že táto možnosť by bola odrazovým mostíkom do vstupu profesionálnej armáde, hej. Koľko máte rokov? 23. Čo to vlastne ešte očakávate? Za akým očakávaním idete? Za akým očakávaním? Tak viac menej venujem sa aj nejakému tomu športu, takže to by malo byť aj nejakým kritériom k tomu, aby ma to posunulo a nejako sa aj inklinujem na to, že či nejaké tie ich stupienky splním v rámci tých kritérií, ktoré tam majú stanovené, alebo nie. Čiže aj to ma viac menej motivuje k tomu, aby som to skúsil. Keď bude potom výcviku a bude treba narukovať, budete ochotní? Ako viete si to predstaviť, že by ste sa reálne niečo tako zúčastnilo? No, ja si myslím, že z prvej stránky tu máme tú profesionálnu armádu na to, aby to zabezpečovala tú obranú zložku štátu, ale z druhého uhla pohľadu si myslím, že nebol by to problém. Z čoho máte najväčšie obavy, alebo prečo máte najväčší rešpekt, čo sa toho výcviku týka? Nejaká tá fyzická náročnosť alebo kondičnosť. To je asi tak všetko. V rámci armády, keby ste si to mohli vybrať, že čomu by ste sa venovali možno v budúcnosti? V budúcnosti? Aj keď tie pozemné zložky. Takže to asi najskôr. A vy ste hovorili, že ste z takej polovojenskej rodiny? No, viac menej áno. Jeden bratranec pôsobí vo vrtuľníkovom krídle Prešove a dvaja v pozemných zložkách v Michalovciach, takže tak.